Až 44% rozlohy územia východného Slovenska tvoria lesy. Lešak nie je len drevo určené na ťažbu, ale dnes plní aj iné funkcie: ochranu, spoločenskú, rekreačnú, kultúrnu a vzdelávaciu. Medzinárodný projekt Robin Hood si dal za hlavný cieľ revitalizáciu vidieckych oblastí, a to pomocou integrovaného riadenia lesného hospodárstva. Košický a Prešovský samosprávny kraj realizujú projekt na úrovni NUTS 2 Východné Slovensko. Partnermi celého projektu sú aj 4 zahraničné regióny. Aký je prínos projektu Robin Hood? Príroda a samotný les nám pripravil niekoľkokrát mimoriadne situácie, či už to bola Tatranská výchrica alebo rôzne záplavy, ktoré boli v tomto našom regióne. A z toho dôvodu som veľmi rád, že projekt Robin Hood rieši práve aj takéto problémy. Tento projekt rieši výsadbu, obnovy lesa a samotné riadenie celého lesného hospodárstva. No a dôležitý je tretí komponent, to znamená využitie obnoviteľných zdrojov energie, hlavne biomasy, čo je dneska veľký záväzok aj Slovenskej republiky voči Európskej únie. Musíme sa fakticky zamerať aj na základe doporučenia požiadavky Európskej únie na také možné zdroje, ktoré sú v každom prípade dostupné. A práve Košický samosprávny kraj, alebo proste Košický kraj, takisto aj Prešovský, východné Slovensko, je predurčené priam na využívanie obnoviteľných zdrojov energie, a to hlavne z pohľadu, keď už bereme tej biomasy, nakoľko máme lesy, hory, tam stále vzniká nejaký ten odpad a to je dôležité, že môže sa aj ten odpad aktívne a užitočne využiť. Projekt Robin Hood bol celkovo podporený sumou 6,6 milióna eur, z toho pre východné Slovensko je určených 600 000 eur. Spolufinancovanie, ktoré spoločne poskytujú obidva samosprávne kraje, predstavuje 25% z tejto sumy. Jedným z najdôležitejších dokumentov projektu je aj tzv. Manifest lesného hospodárstva. V rámci implementácie projektu, ktorá vlastne trvá od 1.10. roku 2004, sme sa dnes posunuli naozaj veľmi ďaleko. Máme 5 úspešných subprojektových partnerov, ktorí úspešne implementujú svoje projekty v rámci regiónu. To je vlastne priama pomoc aktérom, obyvateľom východného Slovenska. Na túto priamu pomoc bola alokovaná suma vo výške 200 000 eur. Taktiež máme podpísaný medzinárodný manifest, ktorý priamo podporuje lesný manažment, priamo podporuje Kjótsky dohovor. Je to oblasť, ktorá sa dá rozvíjať na úrovni východného Slovenska. V každom prípade výstupy manifesta budú aplikovateľné a použiteľné a zapracované do všetkých relevantných programov, ktoré sú na úrovni Prešovského a Košického kraja. Je potrebné diversifikovať energetické zdroje aj na našom území, pretože dôležité sú energetické zdroje, ktoré má dané územie k dispozícii, nie tie zdroje, ktoré sa dovážajú. Treba zmeniť energetickú základňu, pretože sa nedá stále lipnúť len na starých energetických zdrojoch daných históriou, ako je plyn alebo uhlie. Treba využívať aj obnoviteľné zdroje energie, ako je energia biomasy, konkrétne najmä lesnej biomasy, lebo tou sa zaoberá aj projekt Robin Hood. Potom je to energia veterná, energia vodná a energia geotermálna. Všetky tieto energie sú dôležitou súčasťou energetických zdrojov každého regiónu a je potrebné ich využívať v čo najväčšej miere. Čo je špecifikum projektu Robin Hood? Úrad Prešovského a Košického samosprávneho kraja plní úlohu sprostredkovateľského a riadiaceho orgánu. To znamená to, o čo sa samosprávne kraje pokúšali, jednak prechod kompetencií v rámci finančného mechanizmu prostriedkov Európskej únie k dnešnému dňu my skutočne naplňame v celom rozsahu v rámci projektu Robin Hood. Vykonávame aj úlohu platobného orgánu a kontrolnej jednotky. Mesto Stará Ľubovňa ako jeden zo subprojektových žiadateľov má zatiaľ s projektom Robin Hood veľmi dobrú skúsenosť. Koordinácia na úrovni regiónu je naozaj veľmi flexibilná. Sme spokojní hlavne s krátkym časom refundácie žiadosti o prefinancovanie prostriedkov. A každopádne spolupráca na úrovni ako Prešovského samosprávneho kraja, tak aj s medzinárodnými subprojektovými partnermi je pre nás veľmi prínosná.
Projektom Robin Hood sa obidva východoslovenské samosprávne kraje pričlenili k spoločenstvu regiónov, ktoré zaujíma budúcnosť ich obyvateľstva a prírodného prostredia a zároveň vytvárajú štruktúry a nástroje na priamu podporu lokálnych projektov a aktivít. Región Prešovského a Košického samosprávneho kraja je plne pripravený na finančný mechanizmus Európskej únie a spracovanie jednotlivých projektových víziev.